Tak, dievčatá, dovoľte, aby som vám Slovenského futbalového zväzu pogratuloval k vášmu umiestneniu v Lige junioriek. Skončili ste na 3. mieste. Bol to prvý ročník, už vám toto nikto nezoberie. Boli ste určite prínosom v súťaži, ja som vás videl niekoľko zápasov, hrali ste aj veľmi pekný fotbal. Verím, že tie, čo ostávate v kategórii, budúci rok kategóriu potiahnete. Tie, čo pôjdete k ženám, tak im pomôžete a pokiaľ budete hrať aj vaše baby taký fotbal, ako predvádzali dneska, prípadne pred týždňom na Slovane, tak verím, že zase o rok budete hrať o najvyššie pozície. A samozrejme gratulujem aj vašim žiačkám, s ktorými sa uvidím útorok, stredu, štvrtok v Miloslavove, ktoré vyhrali súťaž. A ja verím, že na magistráte si to niekto všimne, či už primátor alebo túto vedenie klubu a bude sa vám snažiť vytvoriť troška lepšie podmienky, aké máte, pretože naozaj reprezentujete nielen klub, ale reprezentujete aj Trenčianske Teplice a reprezentujete si ich, myslím, vynikajúco aj vďaka Ľudovi Mrázikovi a ľuďom, ktorí nám pomáhajú. Takže teraz si zaslúžite sami sebe jeden veľký potlesk, babi. Gratulujem. Usmej sa, prosím ťa. Čo? Ale zabud, babi, zabud. Gratulujem. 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 Je tebe potlesk? Gratulujem. Idete ešte raz dokola, alebo čo nekoľko veľa? Tak na to sa. Rady. A ešte kapitánka. Áno, poďme to. Neviem, no, Teplice. Ako zahráme?